ešte si možno potom zahráme po programe, ale teraz dáme niečo také rídzo slovenské. Ja pozujem naspäť Martina Šúra, Miška Gaja a Ondreja. Zahráme voľačo ešte takú vedemo slovensko-podpoliansku. Ondro, tuto zvyk ľaša, potom od slavného fišťalkára, fujaristu, výrobcu Martina Pacigu. Petra Pacigu. Zahráme, voľa čo také, spoza vrch poraní slniečko vychodí. Skúsime tam troška zamiešať aj vyšťavoču.
Ďakujem. A keď my sme už mali jednu skúšku, takže